Často ťa vydáme na obede uh, s novinami v ruke a popri tom, ako obeduješ, tak čítaš noviny, nasávaš nové informácie, čiže nestrácaš čas. A to sa zase priznám, že áno, na obede už vlastne ani nenosím noviny. Uh, už si čítam v... Opäť v telefóne, to je šialená zmena. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknova a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Som redaktorkou jojzdravie.sk. Dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorú sme tu už dvakrát mali, ale dá sa povedať, že sme ju nevyčerpali. Aj preto sme si povedali, že o tejto téme urobíme aj tretí podcast, pretože sa týka každého z nás a stretla sa s veľkou pozornosťou. Je to téma zomierania, téma posledného času v živote a téma nášho odchodu z tohto sveta. Budeme sa rozprávať s Natáliou Šaringerovou, ktorá je zdravotná sestra v hospici uh -huh. svetého Rafaela, myslím. Svetého. Čiže Rafaela, v hospici Rafael, tak sa to volá. A Natália, ty si už u nás dvakrát bola. Áno. A v, naozaj... Hoci sme sa rozprávali opakovane, tak sme tú tému nevyčerpali pravdepodobne, pretože už dnes, keď sme boli v maskerni, <tým> tak ťa naše kolegyne zahrnuli, zahrnuli množstvom otázok, čiže je to, bolo to očividné, že ľudí, tá, ľudí táto téma naozaj zaujíma a ľudí táto téma trápi a je okolo nej naozaj množstvo. Um, Dá sa so povedať množstvo tabu, množstvo nevypovedaných vecí. Uh -huh. Ja začnem otázkou, ktorú položili oni, pretože, pretože ma zaujala tieto moje kolegyne. A to bolo to, či keď ľudia prídu do hospicu. Hospic nie je nemocnica. Je to iné, iný typ zariadenia. Uh -huh. V kolegyne sa opýtali, či títo ľudia vedia, že zomierajú, Ako to je? <laughs> No v prvom rade ahoj. ahoj, teda dobrý deň. A áno, som tu naposledy. <laughs> Marcelka slúbila a ja som mala vždy pocit, že už, už dvakrát, keď som povedala, že stačí, že, že už všetci musia vidieť, no evidentne tvoje kolegyne nepozerali podcast. <laughs> <laughs> Takže áno, prekvapili, teda neprekvapili ma, lebo je to väčšinou uh, tie isté otázky, sa vlastne mm. tak dokola a je to tým, že vlastne tým, že sa to tak málo o tom rozpráva, alebo potom to teda máme aj tendenciu tak nejako vytesnať, alebo sa nevenovať tomu až takú pozornosť, pokiaľ sa na to úplne bytostne nedotýka. Uh, áno, no tak je to vždy o tom prijatí tej situácie celej. Áno, keď, keď to chceme poprieť a nechceme, tak si budeme aj z toho hospicu robiť, že vedie to také, že... Uh, do liečenie, na rehabilitáciu, aby sa mi zlepšil trošku stav a ja ešte pôjdem do nemocnice a budem sa ešte liečiť aj takto. A potom sú pacienti, ktorí teda vedia, že aj podľa mňa teda cítia, že aký je ten ich stav a vedia, teda už sú aj informovaní, že tá starostlivosť bude len paliatívna, len terminálna a je to vlastne kvôli, kvôli tomu, aby vlastne odišli. O dôstojne a teda v čo najlepšej možnej tej miere toho. Najlepších podmienok možno. Hej, hej. Uh -huh. A za najlepších okolností. Tak. Uh, v, keď uh, sme spomínali pacientov, spomínali sme príbuzných, uh, v, aby bol, tento podcast sa volá Keď je čas rozlúčiť sa. Aby bol čas rozlúčiť sa, tí ľudia musia vedieť, že sa lúčia. Musia, musí to byť možno vypovedané, musí to byť nejakým spôsobom jednou aj druhou stranou oznámené, musí to byť zrejme, musí byť na to čas a priestor. Ako je to s komunikáciou práve okolo tohto? Že už je koniec času, kedy sme bojovali o život, teraz prichádza čas na to odchádzanie, na to rozlúčenie sa, čas možno naozaj na tie posledné veci, ktoré sú častokrát pre tých príbuzných možno veľmi dôležité, lebo s ním možno žijú v ďalších rokoch. Tým, ako sa rozlúčili so svojou mamou, so svojím otcom, bratou, sestrou. Neviem, dieťaťom, hoci to vo vašom hej, hospici hej, nie je. ale... Tak sú to v... deti svojich rodičov? Aj sú to tak. deti svojich rodičov samozrejme, áno. Aj, aj keď sú to dospelí ľudia. Aj keď sú to dospelí ľudia. A v... Ako je to s komunikáciou okolo tohto? Chcú to napríklad vedieť aj prípustní, alebo napríklad, ja neviem, taja to pred tým rodičom alebo svojim blízkym a naopak, ako to je? <laughs> Fú, je, no je to náročné, tak komunikácia je, je a stále asi teda ešte bude náročná. Vždy je to náročné, lebo ten... To celá tá situácia nie je samozrejme ani príjemná, ani láskavá, ani nejaká. A, a vždy do toho ideme s tým, s absolútnym, že tá, príde tam tá strata. Takže a, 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 priori nikto ne, <laughs> ideme aj s tým, že, že nechceme prísť hej, ani o toho blízkeho. Áno. Takže za, zase sa tak väčšinou m, točíme dokola. To, v, začína to tým, že a hľadáme tých vynikov a prečo a kto a čo. A už potom, keď sme teda aj na mieste, kde už teda vieme, že kam ideme a spejeme, a ako nám je, tak začína to, to, to klasické, že rodina a samotný, samotný odchádzajúci alebo samotný pacient. Takže uh, no, vždy je lepšia práca samozrejme s tým, s tým zomierajúcim a s tým, s tým človekom, ktorý teda odchádza ktorý si tiež prechádza svojimi uh, vlastne štádiami toho, toho prijatia. Vždy ide o to, aby sme tú situáciu prijali. No ale musíme sa k nej nejako dopracovať. Každý to prijímame inak, každý to, to sa k tomu staviame inak, každý máme trošku na to iný pohľad. Takže, ale akože v konečnom dôsledku netreba zabúdať, že nikto si nemáme predstaviť, ani sme to nezažili, aké to je byť a teda zomierať, aký je to teda ten stav, hej. Takže vtedy, takže s ním, s ním sa dá jasné, že, že sú tam aj to, že sa hnevajú, aj že sú treba príliš zase lútostiví, že sú, že sú, alebo padnú do takej úplnej rezignácie, depresie. Je veľa tých, tých čiže ako keby viacero tých, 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 tých stupňov, áno, tých, až príde teda aj k tomu k zmiereniu a v rámci toho, ako aj my, že je tam s nami a, a, vlastne s tým personálom a s lekárom a, a, že mám pocit, že, že tam sa vieme. Vieme sa nakoniec akože v podstate dohodnúť a všetko. No ale nastáva vždy potom tá komunikácia rodina. Rodina mm. s nami je rodina s tým, s tým, svojim príbuzným. No a tam, tam to naráža vždy na trošku tie, tie, tie iné. No ako Mám, ja si myslím, že sú tie klasické štandardy toho, že nehovorte im to. Uh -huh. Mamička, otecko, hej, bráto, to, on to nevie, hej. Uh -huh. Takže toto to, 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 to klasické. Príbusny, že áno, to on, a my nechceme, aby to vedel. Uh -huh. Takže toto, to, v tomto klasickom sa. My to tak ako, že áno, ale, ale predsa. A niečo, a stále. A, vždy, a zaujímavé je, že vždy v tom zoskupení tej rodiny sa väčšinou vyskytne jeden ten článok. Ktorý zachraňuje. <laughs> nie, že ktorí sú akože fajn, áno, akceptujú, rozumejú, áno. A potom vždy uh. sa tam trošku tak nájde, teda ten, ale tak trénujeme sa aj my. Takže ktorý nie. No a, a potom komunikácia samozrejme medzi nimi. Potom je to zase niekedy opačne, že ten samotný zomierajúci, uh, to hrá alebo, alebo to nechce sa o tom rozprávať vlastne s tými svojimi príbuznými. Hej. Ako keby chcel Áno, krániť. však ja pôjdem odtiaľto domov, mm -hmm. to bude dobré, to ja akože, tuto mi dajú toto a toto a ja pôjdem domov. Takže, takže v, týchto, v týchto modeloch sa nejako tak krútime a v... sa to vyvíja aj, aj zmenou toho stavu mm. aj všetkého. no ale tak vždy je to o tej komunikácii. Zaujímavé sú aj také tie, že uh, keď nemajú napríklad rodinu, Hej, že aj to, že napríklad, že, že majú okruh známych, alebo, mm -hmm. že ja neviem, susedka, alebo teta. Že vždy sa nájde niekto, čo, že, čo je že krásne, že ten človek nie je úplne teda sám a že, a že chodia. Čiže a aj a za, že... taký, tým, za takýmito ľuďmi, ktorí sú ako keby osameli, alebo ano, žili sami. Áno. Proste že niekto má, príde. Že, že mm -hmm. niekedy si tak povieme, že tak nemám deti, alebo nemám manžela, že hej. a to a... sa o mňa postará. Hej, Zomrím <laughs> sám. sám. A že áno, záleží na tom, aj aký si pozrieš za ten čas toho života vybudujeme vlastne okruh tých, tých priateľov a tie vzťahy. A to celý je, život je o vzťahoch. Vzťahy sme spomínali všetkých troch podcastoch. Ty no. sa vrát, že to je to najdôležitejšie, ano, že to je to, čo to človeku tak, zostane ak... na konci. Ano, ano. To znamená, že asi tak, ako sme žili, tak aj zomrieme. Ano, tým spôsobom, presne, ak tak. budeme mať to šťastie. Hej. Ak je teda ten ideálny model, že to tí ľudia príjmu, že sa vytvorí ten čas a priestor na tú rozľúčku. Čo vtedy prichádza? Ako to vyzerá? A je, dajme tomu aj v takomto hospici, lebo my sme v minulom podcaste hovorili, aké to je, že veľa ľudí, alebo teda väčšina ľudí chce zomrieť doma. Doma je to také ako keby prirodzené, že naozaj je tam, je tam, tam priestor, je... čas, je tam súkromie. Ale ako tam je to iná ako hej, je to hej. v hospici? Môže to prísť aj takýto čas, kedy sa tí ľudia rozlúčia. A, a, a ako to vyzerá, tak keď to teda... by mal byť prioritne o tom, že tí ľudia tam majú na to ten čas. A toto by som teda vyzdvihla, že čas. Všetci začneme naháňať čas. Hmm. Zrazu. Zrazu chceme mať viac času, zrazu chceme, my sme si nepovedali, ja ešte nechcem, lebo ešte toto, ešte tamto, že ten čas nenatiahneme. Ten čas je pre každého z nás určený. A možno tak si povedať za toho života, že, že uvedomiť si, že tí ľudia sú tu, ale nemusia tu byť a nedobehneme, nedobehneme ten čas. Čiže nebrať to ako samozrejmosť, že nie Ako aj máme to, hej, že nehovorím teda, že teraz musíme každý deň hej, sedieť aj pri tých rodičoch, aj, ako je tomu rozumiem v tom bežnom živote, ale potom fakt veľakrát sa stretávam s tým, že zrazu všetci tak chcú ten čas, ale ten čas už potom nebude. No. A dôležité je o, tom to ten strávený čas, už, už potom nie, nič, zrazu nie je nič podstatnejšie. Že možno aj v tej chvíli, keď nám zostáva, a vieme asi približne, koľko toho času bude, že fakt sa trošku zastaviť a venovať tým ľuďom ten zostávajúci čas. Lebo to sa už nevráti. Tak, jak povedia aj s malými deťmi, nevráti sa nám akože nič, čo... Nevráti sa nič z toho času, čo, ktorý sme vtedy čo mali daný. Áno, hej, mm. takže, takže to a... Je to, akože mal by, ten hospic je prioritne o tom, že ten človek tam je, je to, je to, je to pokojnejšie, vlastne nie, nie sme, hej, hovorím, nemocnici, čiže sú odborané ako väčšina tých klasických vecí, ten režim je trochu iný, tí, tí ľudia môžu zdieľať a byť tam častejšie so svojimi príbuznými a už ako keď sa dostávame do fázy zomierania, čiže môžu, môžu zostať celý deň, môžu zostať celú noc a a môžu teda tráviť ten čas spolu a povedať si. No a zase je to o tej rodine, o tom konkrétnom človeku, ako sa, ako sa oni aj teda treba v rodine rozprávali. Niekedy len mlčia, len si bežné veci hovoria. Niekedy, áno, niekedy sa stane, že si aj povedia. Ťažko, ťažko sa... Nikto to ako keby nechcel vysloviť. Ja keď mm -hmm. sa aj niekedy pýtam, že či sa o tom rozprávali, tak väčšinou všetci no, ako sa, o smrti, či áno, dostávam? že teda čo bude, hej, mm -hmm. lebo, lebo zabudáme teda na to, že posledná rozlúčka a pohreb je toho zosnulého, nie je náš. A, a, pre, o tom ľudí to, sa... pre ľudia je to často problém opýtať áno, sa, že ako by si chcela, aby môžem vyzeral tvoj spýtať, Nemôžem Čiže sa o to na to opýtať, potom, lebo vedie, ako ty, on, mu tým poviem, že on zomiera. Hej, hej. ale tie ľudia podľa toho, čo hovoríš, to, to väčšinou vedie. A je to, je to potom veľmi také zaujímavé, keď sa to udeje. Uh -huh. A napríklad tie príbuzné, potom väčšinou sa ona, ona mi povedala, ona mi povedala, ako chce. <laughs> ale veď áno, a veď to je skvelé, že sa chcete o tom rozprávať. Že ten, ten daný človek to má akože spracované a prijaté, že tak áno, skonč, končí mi tu ten život a, a pôjdem, hej, že uh -huh. nemá, nemám také, že bude dobré a vyliečím sa, pôjdem domov, ale má to teda spracované, že, že rozlúči sa a že vie, že chce a že odíde. A ty si, by ste toho asi takými okrajovými svetkami, ale ty si pamätáš na takúto nejakú peknú rozlúčku, že tí ľudia naozaj proste si našli ten čas a že ten človek odišiel naozaj v, medzi svojimi a v pokoji? Tak veľa, veľa krát sú také, že, že, aj zavoláme, hej, že napríklad, lebo teraz ako, hej, často potom zostane to, že a mám ísť domov, nemám ísť domov, ako tak hovorím zase, že tiež sa nemôžete vyčerpať a ja, my vám to nevieme povedať ani na hodiny, ani na, na dni, ale keď zase áno sú, keď vidíme, že, tak ho my vás zavoláme a vy prídete. Takže áno, vtedy a je to, je to mm, veľká úlava mm, pre príbuzných, pre aj pre samotného človeka, aj keď máme pocit, že on to už s nami nie, lebo teda sa, ako teda spí a že nás nevníma, ale tí ľudia ľudia počujú, vnímajú to, vnímajú tú blízkosť toho, že, že tam s nimi niekto je. Je to obrovská pomoc pre tých pozostalých v rámci mm. ich následného smútenia. Ale rešpektujem a myslím si, že tiež nie je to pre každého a teraz nie je za každú cenu, že tak ja tam musím byť keď nie som na to, akože úplne pripravený, alebo tak, aby som... A, a hlavne si nerobiť výčitky, že nebol som, nemal som a tak ďalej. A ono, veľa vecí sa dá aj pred tým samotným. A nie každý už musí byť pri, pri tej samotnom, samotnom hej, mm -hmm. zomieraní a, a, a rešpektujem a chápem to, že nie. Ale potom chcú, že dobre, že teda už zomrela a prídu. A prídu ešte aj vtedy sa chcú rozlúčiť, alebo teda, že nie, my sme sa s ňou rozlúčili, povedali si, alebo s ním. A že teda dobre nechcú trvať zvidieť, ale, ale všetko je v poriadku, lebo nikdy nie je napísané, čo je presne to najlepšie a najsprávnejšie. Aha. A my každý tiež, ako sme iní a príjmame, aj prežívame daný smútok. aj to, aké máme tie vzťahy s tými ľuďmi, to strašne veľa záleží na tom, tak mnoho ľudí sa to myslí, nedá paušalizovať, hej, že takto to musí byť. Mnoho ľudí si myslí, že dobre, nemám s niekým úplne ideálny vzťah, hej. je to môj blízky príbuzný a teraz akože čakám, že keď sa takéto niečo stane, veď možno si to potom povieme. Akože, keď som hovorila s pani Kryžanovou, ktorá je primárka paliatívneho oddelenia bývala, tak povedala, že toto veľmi nefunguje. Uh -huh. Že tam už sa takéto vzťahy nenaprávajú a tam sa spory neriešia. Ako to je? No, veľmi, akože asi málo. No. Ako to, že, že čakajú napríklad uh, na niekoho, ale veľa ale veľakrát je to o tom, že ke keď sú aj tie rodiny rozhádané, no nepríde nikto. Hej. Uh -huh. A niekedy to ani, ani táto skúsenosť, alebo ten, tento stav s nimi nepadne, kav, ako Akože vlastne. sa ako, uh, nestane nič. Aj Áno, presne také, že a teraz budeme plakať pri posteli a budeme si hovoriť a odpúšťať si. Je tiež trošku nadnesené. Áno, veľa, nehovorím, sú ľudia, ktorí si, možno aj povedia, alebo... Ale, ale skôr nie, že skôr ideme do takých... Alebo sa, áno, aj sa ponaprávajú niekedy, že... že alebo, ja by som povedala, odložia to, čo bolo mm -hmm. a fungujú proste na takej, že toho zmierenia, že, ale nerozoberajú tu, už to. Lásky, ktorú medzi sebou hej, hej, v že tak cíti. už teraz čo, ako príliš my, ľudia všeobecne, im si myslím, že lipneme na takých tých a, a nevám sa na celý život. No ale akože už keď sme na konci života, už ako, ako o čo ide. Mm, už čo už sa nahneváme, a, a už, nahnieváme. tomu, tomu to je akože fakt <laughs> Ten je sám rád, že, že, to všetko dobre dopadne a odíde a už, akože, už, už sa tuto hnevať alebo, alebo, sa ne, už si tam... Ono možno ani nie je treba si príliš akože riešiť a, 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 potom si a, tieto prílišné by som povala, citové, emočné lebo samotná tá situácia je, je záťažová a už, pre, už len pre tých príbuzných sledovať ten Toto je, je celé také, také záťažové. Ale na to na to zase, áno, zase som ja úplne povolená toba, akože, <laughs> <Ale zrejme, laughs> to tam už sa, to sa už potom nerieši tam. Ale dá sa však sú vždy aj psychológ, ako. Ale dá sa potom. Uh, s pomocou... Takisto ďalšia, vec je, ty si spomínala, že oni čakajú. Je to niekedy naozaj tak, že oni povedia, že on nás čakal a keď sme prišli, tak potom zomrel babka ano. na nás čakala, kým aj, sa vrátime, sú, kým vnúčata sú. prídu mm -hmm. zo zahraničia. Je to tak, že naozaj tí ľudia hej, sa ako keby držia na tomto čakajú. svete? Alebo, alebo potom aj volajú také mená, že nám povedia, že áno, to bol ten a ten, takže si ľudia aj spomenú. Áno, je to aj čakajú, ale potom je aj druhý, mm -hmm. vlastne pol toho celého, že tým, ak tam stále teraz tá rodina a všetci chodia a stále sú tam, že niekedy ako keby oni čakali, kým všetci výjdu von. Uh -huh. aby, mohli, odídu, zomrieť aby mohli zomrieť že že uh -huh. nie, každý tiež máme v tomto také že teda držte ma za ruku a buďme tu všetci takže v tomto sme tiež He, to mám mňa o, máme každý, každý odlišný každý a potom áno, bola som tu a teraz som odišla na tú chvíľu ale hovorím veď nič sa uh -huh. strašné nedieje, že nerobme si z nie toho nie to, niekedy nie to ni nič momente. sa áno, nič sa, nič sa nestalo že je dôležité, áno, aj v tomto smútení, aj v celom tom hm, zomieraní a smrti samotnej, a potom následne, že no a teraz koľko a ako? Ako teraz koľko mám na cint, koľko mám plakať, a mám plakať a nemám plakať. Akože aj v tomto ja si nemyslím, že, že smútok sa dá odmerať. To je prvá vec. Ani časovo ohraničiť. Ani časovo ohraničiť. A ja si myslím, že dôležité je, ako sa chováme za života. A nie už hmm. potom Čiže, Keď čiže človek naozaj človek to, je to je podstatné. A aké sa. máme tie vzťahy za života? Čiže možno, že ako keby nás to zomieranie a odchádzanie malo naučiť a vrátiť nás späť do našich životov. Hmm. Že buduj si vzťahy, <laughs> snaž sa vychádzať s ľuďmi čo najlepšie, Snaž sa možno riešiť, ak máš nejaké konflikty a problémy teraz a tu, <laughs> aby to sa največné. to v podstate s tebou ne, neťahalo a nemal si v úvodzovkách hnev na celý život s niekým. Mm -hmm. Keď ty si spomínala, že ľuďom to veľmi pomôže v smútení, tá mm -hmm. rozlúčka, že tá rozlúčka je naozaj veľmi dôležitá. Yeah. Mnohí ľudia z tých napríklad v dôb, keď bol COVID, Uh -huh. v, aj čo sa vyskytujú uh, na Facebooku tie skupiny smutiacich v podstate, ktorí stratili uh -huh. ľudí počas covidu, to berú ako veľkú traumu, Očište. že sa nemohli uh -huh. rozlúčiť že nemali šancu sa s tým človekom stretnúť, že nemali stretnúť, šancu chytiť ho za ruku, jasná. nemali šancu so svojou mámou, uh -huh. otcom si povedať posledné veci a nesú to veľmi ťažko. Uh -huh. To znamená, že je to naozaj tak, je. že je to pomoc v tom smútení, určite, keď tá rozlúčka určite, určite. je. Ja, však ja som to teda spomínala v tom prvom, že ja sama som to teda zažila, uh -huh. že máma teda odišla, uh, f, čo som si, mene tušili, teda nechcem pádť náhle, lebo chorá bola, ale ne nečakali sme to že to, že to, že to bude. Ja som dokonca bola odcestovaná. A, a dru druhý prípad toho zase, uh, že otec a bol doma. No, neskutočne iný, iný, iný pocit, iný iné prežívanie v rámci smútenia. To, to je neporovnateľné. Mm -hmm. Takže to... je to dôležité, je to dôležité pre nás. A Uh, áno, lebo my tu teda zostaneme a my sa musíme naučiť bez nich žiť a, a tam nám potom ten kúsok chýba a, a príliš sa potom zamotávame potom do tých, do tých uh, zvýčitek, by som skôr mm. povedala, a takých, aké by a keby, a a keby som tam bola uh -hmm, trošku, no, no, mm -hmm. no. Ale sú, to, dneska to, dá sa sú, povedať, že toto smutenie to... komplikuje. Áno, lebo je, je, taký... je normálne je aj, že patologické trúchlenie ja som také že jo. že hej keď sa, keď sa ľudia vlastne hej že nevedia s tým konkrét, ako konkrétne vys... no, vš... nevedia sa s tým vysporiadať. tak keď sa to tak... možno naozaj miešajú keď sa všetky tie množ... áno, mnohé ďalšie emócie uh -huh. ktoré... že neodznie to ani hej hovorím ja nie je úplne určená doba ale zase nemôžeme nie že nemôžeme môžeme ale aby to nebolo príliš dlho príliš uh -huh. hej aby nám to vlastne vlá, úplne ovplyvňoval celý náš ten náš život, hej, že aby sme tu teda aj my za ďalej žili. V ďalšia vec, ktorú sme si teraz v tej maskerne vypočuli, <laughs> že ja keby som mala mesiac života, že mi povedia tak ako, že zoberiem úspory, Jasne. idem míňať, proste splním si všetky sny. Uh, ako, ako je toto? proste keď sa to ľudia dozvedia, alebo si to možno nejako uvedomia, príjmu, hmm. je ešte čas na nejaké rozhodovanie <laughs> o poľenie Tak otázka je, ako... tým, ktorých akom, majú. Áno, áno. áno. <laughs> <laughs> Aj to, že, že kam by som išla, hej? Mm -hmm. ako, e, ako by mi bolo, hej? Ž, že zdravotne neúplne. No toto asi až, až tak nie, áno, v tých filmoch bol, ale tak poprvé... Mh. Ťažko niekomu povedať, že mesiac, hej. A z toho mesiaca nakoniec môžu byť 3, nakoniec môžu byť 5. Mm, a čo ďalej, <laughs> keď po mesiaci už nemám nič? Uh, nie, skôr sú to také, také bežné veci, že ešte, mm -hmm. ešte niekam sa ísť, pozrieť, do záhrady, dom domov. Ak sú ľudia v hospicoch alebo v nemocnici, každý má túžbu ešte ísť domov, mm -hmm. aspoň na chvíľu. Hej. Mm -hmm. že, to, to, skôr. A už tam potom, lebo, lebo, v rámci toho domáceho prostredia, akože tam máme nejaké tie, tie svoje či už záhradu, či už nejaký ten, ten komfort, čo nás tam tešilo. Hej, alebo potom tí blízki ľudia, alebo nie všetci tiež chodia radi aj do nemocnice, aj do hospicov. Alebo veľký, veľký teda e, otázka, alebo celá tá téma sú domáci miláčikovia, hej, psi, mačky a tak ďalej, čož u nás stále tiež nie je úplne dovolené, doriešené. No, ale videla keď... som, že v Trenčine hospice aj kone im Áno, je, to, dokonca. je, to je úžasná, úžasná terapia. Hej, konia donia, postelom, to nie Nad postelou, to, takéto... no, to, bolo krásne. krásne hej, hej, von hej. na dvor. Áno, áno. Pozdravujeme teda do Trenčina, hospicu. Tam sa chcemy ísť A oni naozaj, naozaj tí ľudia hladkali tie kone no, no, z tej a postele. To obrovské, a, a, bolo to krásne. krásne, krásne akože my, my, tiež dovolíme, že, že prídu, že keď majú, majú tak A je to, je to krásne vidieť a sledovať to, ten, to stretnutie tých ľudí. No. S, tými, s tými zvieratami uh -huh, a v podstate uh -huh. uh, ďalšia vec, ktorá je možno pre ľudí uh, taká nepredstaviteľná a musí to byť ako je to ťažké, hlavne pre rodičov malých detí. Uh -huh. Predstaviť si, že ako sa odchádza niekomu, kto tu ešte má pocit, že má strašne veľa toho ešte vybaviť. Že má malé deti, že má nevyplatenú hypotéku, že proste... Um, kto, kto tá sa, lepší pocit, nie? kto, sa, <laughs> kto, sa o tie, sa o tie deti postará, hey. čo s nimi bude, keď ja odídem. Ako stretávaš sa aj s ľuďmi, ktorí toto riešia a že uh, nechcú odísť, že majú pocit, že nie je čas? Tak myslím si, že všetci v sebe trošku máme, že nechceme odtiaľ. Mm -hmm. a, a, až ešte vždy máme čo. Ešte stále Aj keď máme, áno, čo? z pozície toho, že zatiaľ mám len, koľko mám rokov, možno keď budem mať 80, zase z ľudia, ktorí povedia, že stačilo, hej, mm. že, že ani nepotrebujú dlhšie, ale keď sa bavíme ako, že v rámci produktívneho veku, alebo 60 tak, tak áno, stále máme toho, toho veľa a, a akože nemusíte byť ani malé deti, ale deti, hej, a rodiny a vnúčence a, a vždy je niekto, kto veľa ľudí, ktorí máme pocit, že, že, by sme tu s nimi ešte my mali akože byť a chceme ešte vidieť a zažiť. Takže... A že nás ešte potrebujú. Áno, môžu, no? len zase sa vráciam k tomu, že ak sme teda chorí a dostaneme sa teda do fázy, teda, že zomieram a tak si myslím, že niektoré tieto veci už potom trošku, trošku opadávajú. Inak na to začneme pozerať. A ten strach tu vždy tak bude, že čo, čo bude z, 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 následne z, so všetkými, ktorých tu ja nechám. Ale možno, možno je, je to len strach. A ta, ten strach treba akože pustiť a, a nechať tak, lebo tá situácia sa nezmení. My odídeme. Mm -hmm. Odídeme a možno sa len povedať, že vždy bude postarané ten život. Mm -hmm. Ako tie deti nezostanú teraz, ako sedieť samé doma bez rodiča. Ten druhý rodič začne, vlastne jemu sa situácia zmení a začneme, vždy začneš nejak inak fungovať, tak a zariadujú sa ti veci a aj a všetko e, podľa toho prispôsobia sa, tak by som pa prispôsobuje sa postupne zo dňa na deň e, tie veci e, tomu novému životu, alebo bez toho druhého partnera. Mm. No. Je to, akože je to náročné, lebo všetci tak máme, že čo tie deti. Vždy sa tak, že tie deti. No ale však zostane to aj partner, zostane tu mama treba, hej, otec. No ale... ale... Potom zase oni majú, veď máme, nezostane tu úplne, úplne človek sám ako prst. A aj keby ostal, stále nás je tu všade strašne veľa a je, je tej pomoci, je toho všetkého. Myslím si, že na len treba pozerať. An, treba to... a možno, možno tú pomoc aj požiadať. Ako v, toto je možno aj fajn povedať, že čo sa týka smútenia detí, rodín, ktoré majú detí, uh -huh. deti, je napríklad plamienok, ano, ktorý sa venuje vždy. bezplatne jednoducho naozaj pomoci, pomoci rodinám, rodinám s deťmi. A, a vždy, keď sa dostaneme hej, že do takejto už potom situácie, ktorú akože bežne ťa, hej, jasne neapadne, potom ty aj tak začneš hľadať a zistíš, že začneš venovať tomu pozornosť a začnú sa ti otvárať tie veci. Teraz samozrejme nemusíš vedieť, že je plamienok, že je ona, ale ak už ti aj povie, hej, treba znám kamarátka, že vieš, čo tak je to, alebo v tom samotnom zariadení ti povedia, tak toto je, toto je, tak vždy je to o to tom. A zase mám pri tej komunikácii, treba sa pýtať, treba... A dostanú sa odpovede O tom Treba o tom pýtajte, hovoriť. Pýtajte a pýtajte ste... a bude vám dané. Keď ja som povedala, že sa ťa na to dnes spýtam. Ja sa ťa na to spýtam, lebo to veľa ľudí zaujíma. Ľudia často, keď sú ľudia ako tí, ktorí sa ako podľa ich názoru pohybujú okolo tej smrti. Pohybujú uh -huh. sa okolo toho zomierania. Videli možno zomriť veľmi veľa ľudí. Odprevadili možno veľmi veľa ľudí. Uh, tak ľudia majú pocit, že vy ste takí ako keby povolanejší na toto odpovedať. <laughs> že uh, či podľa vás existuje niečo po smrti. Lebo ľudia uh, povedia, že neviem, spadol kvet, proste svietili mi uh -huh. svetla v spálni, cítil som toho človeka. Uh, Ochraňuje ma tá mama ešte uh -huh. aj po mesiacoch od svojho odchodu. Uh, ako to vnímaš ty, ty <laughs> ja, osobne? Ja sama za seba, teda len poviem. Uh, tým, že fakt som, bol, aj som veľa, tak mne sa nikdy, teda našťastie, na nič nestalo, nemám lesný. Uh, nikto ma teda nestrašil takže to nebude až také zlé so mnou uh, ja som napríklad nemala aj teda tým, že mám nočné a robím v noci, uh -huh. že by mne nie niečo padlo, buchlo, ale áno, veľa, veľa som to počula určite to je, zrejme a možno je to tiež uh, čas toho, že nám to pomáha, lebo my chce, ako veľa uh, sme veriaci národne takže veríme, že niečo je otázka je, ako si už to interpretujeme každý sám so sebou. Niekto má potrebu veriť Boha v katolickú církev, potrebuje farára, e, vlastne potom všetky tie náležitosti okolo toho. Obrady. Mm -hmm. Obrady a má e, pocit toho, že áno, tam už potom sa dostávame na hranicu toho, že či je nebo a peklo. Áno, <laughs> ale... E, a čo je nebo a peklo? <laughs> áno, takže... A asi, asi máme potom už trošku každý že kam, kam... Áno, toto bude podľa mňa stále tá otázka, kam pôjdeme, no. Pre mňa a za mňa určite niečo je a niekam ideme, ale nič zlé to není a je to úplne to najlepšie, čo môže byť, lebo je to završenie toho nášho života, takže nič zlé sa tam nedieje. Určite. <laughs> <laughs> takže. Uh, je... Um... Dá sa povedať, ako uh, ty si uh, bola aj uh, v podstate uh, na takom kurze, mm -hmm. ktorom sa hovorí, že uh, sú to ako keby duli pre zomierajúcich. ako keby, ako oni keby sú. sú <laughs> hej, duly pre Éno, Myslím, áno. že uh, viac je to rozšírené v Čechách ako na Slovensku e zatiaľ. Môže byť, ale úplne takto, že z Anglicka je to prinesené. Z Anglicka? Mm -hmm. Čo to je? Lebo ľudia si povedia, no tak duly sú pri narodení. Áno, nie? presne, no, ale tak, jak sa narodíme, aj zomerieme. A zase je to len o tom sprevádzaní. Hej? Čiže je to dula pre zomieranie, ktorú robí kolobeh života, mm -hmm. neziskovka, kde je vlastne Janka Gorst, ktorá to prinesla z Anglicka. Ona tam, myslím, že hovorila, že... 16 rokov, myslím, že tam mm -hmm. žila aj robila hospice, aj všetko. A tam to je normálne akreditované, všetko to tam funguje. Tak ona robí tieto kurzy, vlastne štvordňové, úžasné. Ako pre mňa, za mňa úžasný kurz. Zaujímavé bolo, že vždycky to je nejakých neviem, 13 ľudí sa zíde a že ja som bola jediný zdravotník, dve sme boli, uh -huh. ešte jedna bola z hospicu. všetko boli, že úplne, že nič. Uh -huh. Že ľudí to začína zase ako zaujímať. Ako civilu. Uh -huh. Uh -huh. Že, že chcú, chcú navrátiť, tak ako aj pri tých pôrodoch, nie? že museli sme urobiť tie kroky naspäť, že to nie je len inštitú. Inštitucionalizované rodenie. <laughs> áno, len v tej nemocnici, že už je tam aj príbuzný, že sa vracia, že to nie je len ten lekár a sestra a, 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 a daný pacient alebo pacientka, ale aj pri tom zomieraní, hej, vrátiť k tomu, vrátiť sa k tomu. A tam tiež je dobre sprevádzanie, lebo áno, tak ako som to už aj minulá rozprávala, že, že, pod, že veľa ľudí to potrebuje, lebo tým, že sa o tom až toľko nerozpráva, samozrejme no tak, pri tom bežnom živote to úplne nechce... Áno, áno, áno. Mm -hmm. Že, že tak jak kamarátky, hej, že chceli, že mali maminu alebo otca, tak zrazu ale ten, ten strach a stres, že a čo teraz? No tak je na to dobré mať... mať niekoho. mať kto niekoho, kto sa, kto sa ktorý nemusí znamená. byť hneď presne, že, že mobilný hospív za lekár, ale zase už niekto, kto tam bude bude ich sprevádzať, presne uh -huh. už napoviem, že tak treba toto, treba tam zavolať, prídu. A zase oni nebudú tam hej celé dní a tak ďalej. Čiže aj, aj toto napomáha vlastne tá, tá dula pre záchranu. Keď sme hovorili o tom zamieraní doma, ty si vtedy vravela, že je naozaj veľký problém zohnať človeka, zohnať zdravotníka, ktorý mm. by prišiel, ktorý hey. by pomohol tým príbuzným sa mm -hmm. o toho človeka postarať po tej zdravotnej stránke. Ano. Že nie je to jednoduché, ale na Slovensku nie je ani dostatok hospicov. Keď už hovoríme teda ne, o takých miestach, ktoré sú institucionalizované mm -hmm. pre ľudí v poslednom štádiu života, je ich podľa teba málo. Je to tak? No, tak neho podľa mňa, podľa ale je ich je málo. <laughs> a v tomto teda Andrejka Škripeková, Terešia primarka uh -huh. paliatívneho, tak sa to rozbieha vo veľkom. Teda, čo viem, sa snažia, že sú aj dotácie. Že, že aby už sa, áno, dokonca uh -huh. Európska únia naozaj dala áno, na to, dala áno, na to áno, peniaze. aj legislatívne sa tom veľa vecí menilo, že už sa vôbec paliatívna liečba a paliatívna starostlivosť vôbec do zákonov a tie, tieto všetky veci Konečne dostávame. Áno, no tak ideme, ideme. Nejakým trošku menším, ale ideme. No tak ako, ako na Slovensku. No. Hej, ideme trošku pomalšie, ale ideme. Ale to ideme. Je, no. To je dôležité. Keď sme hovorili teda, že o tej rozlúčke, už naozaj, že je vôbec, je to vôbec, môžeme to brať ako dar, že sa vôbec môžeme rozlúčiť? Lebo naozaj nie každý tú možnosť má. Uh -huh. Sú ľudia, ktorí zomierajú v mihu uh -huh. bez uh -huh. toho, aby, aby mali šancu vôbec čokoľvek riešiť. Uh -huh. Áno, toto to je to, to náhle umrtie versus... Ako A dá sa, že povedať, dá sa povedať, že čo je lepšie? <laughs> Fú, no to je, to, to, je je veľmi, áno, to je veľmi diskutabilné. Z určitého pohľadu uh -huh. je náhla smrť úžasná. hej? Uh -huh pán Milan Lasica, mm. Krásne, hej? Aj ten vek, aj všetko. A, áno, všetkého. A pri tom, čo miloval? Áno, takže áno. Pán Kele napríklad takto zomrel v Tatrach na skale, tak uh, hej, no potom už zase máme, ne, Danko, Heriban a tak ďalej. Ja, no... Potom sú to, to mladší ľudia a tak ďalej, hej, auto nehody a tak. Čakania, áno, áno že, a že, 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 žijeme si, hej, žijeme si pek, ten spokojný život a niekto ti zavolá a už ten dotyčný nepríde domov. Mm je to obrovský šok pre rodinu. A tam je tam je toto podľa aspoň mm -hmm. podľa mňa, je to je to také zdlhavejšie, je to, je to asi také traumatizujúce. Kachšie, traumatizujúce mm -hmm. určite, no, Ťažko. Ja by som sa úplne teda, keď doma ešte mm -hmm. nevyjadrovala. z pohľadu toho do zomretého asi super, nie? Niekedy. Mm -hmm. Že sekunda a teda je to aj to je ten ten, ja neviem, dobrý pohľad na to a zase keď zoberieme, že, že odchádzame hej, zomierame postupne, či už teda aj že máme na to vek lebo teda raz musíme teda zomrieť aj keď máme 95 tak ako že by sme mali <laughs> alebo teda, že chorobou a tak vieme, tak tam je zase veľmi veľmi to, čo sa bavíme pozitívne to, že máme čas máme mm -hmm. zrazu ten čas a vieme sa na to pripraviť, no na ten samotný okamih sa pripraviť nedá. Akože aj keď to vieme, ten samotný, keď to príde, tak je to vždy, a je, to, je to úplne v poriadku, že, že plačeme, že nám je smutno, je to, je to prirodzené, absolútne. Takže... Ale to, že si, že si presne, ak, si, ak sme trávili čas, ak sme si povedali, vieme, vieme si... Ee, ja neviem, už len tieto bežné veci, prepísať, zapísať, odpis právne veci a tak ďalej. Že... Aj čo aj si aj... neuvedomujeme, ale je to dôležité je to aj, zrazu. Je hej. to dôležité. Toto napríklad ľudia, ktorí zomrú náhle, nemajú šancu hejať hej, hej, a zrazu. Ty no. pozostali, Niekedy zostanú, sa čo aj čo teraz? stihnú <laughs> ešte zobrať. <laughs> a je, <laughs> aj to a zrazu? ste zažili? Áno, Áno, zažili ste svadbu mm -hmm. v hospici? V hospici nie, ja som nie, ale na oddelení sme mali svadbu. Na oddelení ste mali. To je zaujímavé, že to tí ľudia ako keby odkladali. A niekto niekedy sa chcú aj rozviesť. Ale čo? <laughs> <laughs> Takže aj tak. No. Ešte, no, ešte aj toto chcú dokonca vyriešiť. Mm -hmm. uh, v súvislosti možno ešte s tým náhlým umrtím v, vyskytli sa aj po tom odchode tých známych osobností, kedy písali ich známy, že alebo priatelia, mal som iste s tebou na tú kávu. Povedali sme si, že ešte urobíme toto. Neurobili sme, odložili sme to, už nemôžeme. A vyskytuje sa to v takých tých rozlúčkových statusoch, v takých tých mm -hmm. vyjadreniach. Ako aj, je to možno aj také memento pre nás, že neodkladajme dobré veci, no. neodkladajme stretnutia. <laughs> tak to je to jediné, nie? Čo tu po nás zostane, že si ľudia spomenú na nás. Vlastne sme tu dovtedy, kým si má kdo na nás spomenúť. <laughs> to bolo ako v tej mexickej rozprávke, no, že áno. sú tam tie deny, na ktoré hej. ešte si niekto pamätá. Áno. Takže dá sa povedať, že budujeme pekné spomínky. Uh -huh. uh -huh. Ale hovorím zase, nechoďme potom už zase, my chceme vždy ísť na 100%. Hej, že tak teraz uh -huh. musím ísť každú nedelu s tou mamou na obed, aj keď sa neznašame. Uh -huh. Ale, ale, uh, hej, že, že vienovať trošku tomu viac času, lebo, uh -huh. alebo si občas povedať, že sa máme radi. Že sa máme radi, alebo strávi ten čas trošku, že, že môže prísť po tom, že tu to nebude. Ale zase netrestať sa, ne, neísť do tých, že mal som, a keby som. No, všetko je v podstate ale tak, ako má byť. <sík> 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 možno, možno aj toto si treba niekedy. Mm. Všetko je vlastne tak správne, ako má byť. Je láska silnejšia ako smrť? <sík> tak láska patrí ku všetkému. Aj k sprti, aj k narodeniu, aj k celému životu. Čiže dá Ak sa s láskou odídeme, tak je to vždy pekné. Dá tak. sa povedať, že ju presahuje. <laughs> hej, hej, jasné. Je to tak. Uh -huh. Tak, my sa s láskou s vami lúčime. <laughs> <ľučíme. laughs> ja ďakujem. Ja ďakujem. Ja ďakujem, Natalie, že prišla a, a ďakujeme za veľmi príjemné rozprávanie a myslíme na to, že vzťahy s našimi blízkymi sú dôležité, stretnutia sú dôležité a naozaj láska je niečo, čo môžeme ľuďom dať, čo môžeme dostať a čo je vlastne naozaj zmyslom našho života. Ďakujem mm -hmm. pekne. Ďakujem pekne, dovidenia.